Aj vy si myslíte, že priemerná zodpovednosť bežných ľudí je nízka? Ani si neviete predstaviť, koľko vašich problémov pochádza z nízkej zodpovednosti niekoho. Z 10 vlastností človeka, ktoré testujeme v Performii každý deň, zodpovednosť je práve najnižšia. Je to veľmi degradovaná vlastnosť u normálneho človeka. Hovorí sa, že pre priemerného zamestnanca platí rovnica. Vykonaná práca rovná sa nevykonanej práci plus dobrá výhovorka. A potom prídu problémy, nesplnené príkazy, neurobené úlohy, výhovorky a problémy a problémy a problémy. Ak chcete vedieť ako na to, ako zredukovať výhovorky na minimum, ako zrehabilitovať zodpovednosť nielen u seba, ale aj u iných, a nielen v práci, ale aj v rodine, chcem vás pozvať na jednodňový seminár, na ktorý nikdy nezabudnete. Je to veľmi ťažký seminár, ale stojí za to. A dúfam, že sa tešíte na to, tak ako ja. Uvidíme sa v septembri.